Počasie tohtoročnej plochodrážnej sezóne nepraje. Aj keď to v nedeľu v Žarnovici na 51. ročníku Zlatej prílby spočiatku vyzeralo idylicky, no postupne sa to začalo kaziť. Hneď v štvrtej jazde skončil na zemi Ukrajinec Stanislav Mielnečuk, ktorého ale musela odviesť sanitka. Keďže bez lekára preteky pokračovať nemohli, tisíce divákov si urobili 3/4-hodinovú nútenú prestávku. Možno práve táto 3/4-hodina neskôr organizátorom chýbala. Od polovice pretekov začalo na Žarnovickú dráhu poprchávať a s pribúdajúcimi minutami sa rozpršalo úplne. S mokrou dráhou začali pribúdať pády. No preteky boli relatívne na to, aké počasie fajn. Bolo bohužiaľ, čo nezvyčajne na Zlatú prílbu, je dosť veľa pádov. Jeden trošku vážnejší, čo museli ísť do nemocnice, ostatné sa ošetrili tu lokálne a aj po niektorí sa znova postavili na štart. Takže až na to, že sme to museli teraz skrátiť do tie posledné 4 možno najatraktívnejšie jazdy, no bohužiaľ. Ale stále prší. 20 jazdcov z 9 krajín Európy sa postupne stavali pred štartovnú pásku. Po prvýkrát skoro po 25 rokoch na Zlatej prílbe figurovali na štartovej listine až 4 slovenskí pretekári. Traja naši mladí Patrik Búri, Michal Tomka a Adam Čarada na čele s Maťom Vaculíkom. Tým, že Maťo nastúpil do týchto pretekov, bolo viac menej rozhodnuté, kto bude víťazom 51. Zlatej prílby SNP. Prekvapenie sa nekonalo a na najvyšší stupienok podľa predpokladov sa postavil Maťo. Cítim sa výborne, len trošku ma mrzí, že dnes s nami vyhralo počasie so všetkými. Vidím aj teraz prší a tá dráha skutočne bola, boli to ťažké podmienky na jazdenie. Keď sa odštartovalo, bolo to ešte v rámci možnosti celkom dobré, ale druhý, tretí, štvrtý pretekár to mal skutočne ťažké, pretože tá viditeľnosť bola minimálna. Ja sa teším, že nikomu sa nič vážnejšie nestalo, pretože dneska sme videli pár dosť zlých pádov. No a teším sa, že som vyhral doma. Chcel by som poďakovať ľuďom, pretože ich bolo skutočne dneska veľmi veľa a stvorili úžasnú kulisu, takže ďakujem veľmi pekne a jazdiť pred tak vyplnenými tribunami doma je úžasné. Preteky ale štandardne neskončili, pretože kvôli vytrvalému dažďu a rozmočenej dráhe pretekári odmietli nastúpiť do semifinálových jazd a tak riaditeľ pretekov nakoniec poradie určil podľa získaných bodov zo 16 odjazdených jazd. Diváci teda prišli kvôli počasiu o 2 semifinálové, 1 opravnú a 1 finálovú jazdu. Myslím, že to je dobré rozhodnutie, pretože dráha bola nebezpečná a slabá viditeľnosť určite taktiež pre jazdcov, takže dobré rozhodnutie. Asi by to bolo lepšie, ako by sa mal niekto zraniť, takže je to v pohode. No je to dobrá vec, ale malo sa to konať ešte ďalej. Boli veľmi zaujímavé a škoda tej finálovej jazdy, to by bolo ozaj také, jak veľké slovenský pretekár, jednotka by sa dalo povedať už takmer vo svete a je to škoda, no. Aby sme vám na záver nezostali dlžní, konečné poradie, na 5. mieste skončil Martin Málek z Českej republiky, 4. miesto obsadil Talian Nicolas Vincentin, na stupienok s číslom 3 sa postavil Poliak Kamil Bžožovský, 2. skončil Čech Maťo Gavenda, no a 1. spomínaný Maťo Vaculík.